Ešte pred začatím videa sa chcem ospravedlniť, ak bude vo videu počuť nejaké poťahovanie nosom, kašľanie alebo bude mať celkovo divný hlas, tak je to preto, lebo som chorý. Ďakujem za pochopenie a užívajte video. Ahojte, po niekoľkých dlhých mesiacoch vás môžem privítať u ďalšieho videa a dneska to bude Let's Play, tak to sa to hovorí. Dneska to bude Let's Play z hry Roblox, a to konkrétne z hry Dress to Impress. Áno, počujete správne, Dress to Impress. Určite sa pýtate, ako ma mohlo toto napadnúť. No a ja myslím, že je čas na taký menší story time. Určite každý, čo chodíte na základku, máte na škole informatiku. No a občas sa stane, že máme aj voľné hodiny. A my sedíme tak, že ja sedím v strede, naľavo sedí jedno dievča a napravo sedí jedno dievča. No a oni hrajú Dress to Impress. Ale keď to dievča naľavo chýba, tak sa to dievča napravo opýtalo mňa. Ahoj, nejde si zahrať Dress to Impress? Jasné, a čo to vlastne je? Taká hra, uvidíš, bude sranda, zapni si ju. Tak som si ju zapol, ale začal ma baviť. Ale ináč to bola úplná hovadina. Tak zazvonilo a keďže to bola naša posledná hodina, tak sme išli domov. Prídem domov, otvorím YouTube a čo nevidím? Stay 12 vydal nové video, hrám Dress to Impress. Clarissa vydala nové video, hrám Dress to Impress. A akože keď som videl tie zliadnutia, no tak som si povedal, že prečo by som to nemohol vyskúšať aj ja. Tak som to natočil. Ale ešte predtým, ak chceš podporiť nás, ale aj predčasne narodené detičky, tak sa pozri na náš Vinted, kde nájdete ručne háčkované výrobky a návody na háčkovanie. Link budete mať dole v popise. Tak, ja už mám zapnutú hru a toto už natáčam štvrtýkrát, pretože sa to 3-krát dneska pokazilo, takže už nemám na to tak ani chuť, ani nič. Takže dúfam, že už to pôjde. Dobre. Počkajte ešte. Dobre, natáča sa mi to. Že už sa to nepreruší. OK, a tu sme ani nevedeli tému. Dobre, lebo sa nám to nenačítalo. A bola téma Santa's Workshop. Dobre, ale toto sa mi moc nepáči, akože sorry. Ja si to tu takto budem kontrolovať, či sa to nahráva. Dobre, ale toto je už na 2. OK, toto sme my, ale pozerať tu nejako nebudem, pretože toto sa ani nepočíta za outfit. Keďže sme to nestihli. OK, a nevyhrali sme to. Tak to nevadí, podľa mňa budeme na poslednom mieste, pretože sme sa ani obliecť nestihli. Nie, my sme na 4. Dobre, tak to ešte. OK. Tak ale môžete mi potom samozrejme do komentára napísať, že ako hodnotíte jednotlivé outfity. Vlastne napíšte, toto kolo počítať nebudeme, takže už len 2 budeme mať. 2, teraz neviem. Takže napíšte jednotka, koľko dávate späť. 2 a koľko dávate späť taktiež. OK, a už ideme na to. Máme tému Popstar. Takže už viem asi, ako sa aj oblečieme približne. Dobre. Ja tu mám jedné také šaty. Také šaty.
tieto a mohli by sme si ich obliecť. Áno, takto. Reálne. Cool. Dobre, dajme si toto. Toto je krajšie. Takto, viac. To. Farbu kytí kvetiniek, to si môžeme aj znova nejakú takúto ružavú. Dobre, a ja myslím, že toto už máme. Dobre. Tak. Dobre. Máme niečo na sebe. Ja si zoberiem ešte mikrofón do ruky. Áno, a môžeme ho takto aj nechať. Takto sa nám hodí. Potom si zoberieme nejaké topánky, by to asi chcelo. Môžeme tieto ale rúžové. Tak trošku jemnejšie. Tak, dobre, to už. Máme potom táto tu pani, ona robí nechty. Tak to si môžeme dať úplne nejaké takéto. Alebo takéto. No tak to je. Ale ak dávame si ich také. Presne. Sladím. Aj keď možno fialové by sa hodí. Dobre, nechajme to už takto. Ty si ma podsedla. Tak to nemalo byť. Aké vlasy? Dajme si také. Dobre, nech sa nám hodia. Dobre, a ideme si ešte po náš face. Poker face. Poker face, poker face. Dobre, ja myslím, že toto je také, že Lady Gaga. Face. Dobre. Dobre, myslím, že už máme hotovo, tak tu už len takto počkáme. OK, ideme na to. Dobre. Toto je dobre, ale je výpka a ja som taký, že mne sa proste príde mi to také nefér voči tým, ktorí nemajú tie Robuxy a nemôžu si kúpiť tú VIP zónu. Mi to príde také nefér. Znova výpka, ale to aj tak moc ne, sa mi nepáči. OK, toto dve dajme kľudne. Toto je také, že ok. Neurazíš. Ariana to bola, ale ona už má blondiavé vlasy. A toto viem, čo je. To sú Bruno Mars, Rose. Ale tu sa dá aj dať chlap. Že akože budeš chlap. A to ako? OK, ja som nechcel dať body. Nevadí. A to ako? Ak viete, tak mi to napíšte do komentára. Toto sme my. Tak, teraz sme dali dobre, že Lady Gaga pózy. Toto čo je? Môže mi to niekto vysvetliť? To není ani na tú tému.
Tebe tie body asi nedám, pretože si ani tú tému nesplnila. Moja. My sme na 4. Reálne ste mali vidieť to nepodarený druhý pokus. Tam sme mali, že 3 kola a dvakrát som bol 3. miesto a raz som bol, že 1. miesto. Ale proste ono mi to natočilo iba, že 1. Dávam to tu možno niekde teraz. Ono mi to natočilo iba to 1. A vlastne zvyšok tie 2 kola predtým mi to nenatočilo. OK. Téma je Summer Camp. Naše posledné kolo, tak to teraz musíme vyhypiť. No, tak dať, aby to bolo aspoň na 1. mieste. Tak, to nejako. A dajme si nejaký face, že taký, že normálny. Tento. OK, už nebudeme Lady Gaga. No vstaň! Hurá! Vstala. Dobre, ako druhé si idem dať vlasy. Tak. Dajme si také, že camp. Môžeme si dať tieto a dám si to hnedé. Pretože sa mi to rúžové moc nefilujem. To asi úplne nefilujem. Vstaň. No hurá. OK, aj tie nechty by sme si mohli dať. Od Lany sa volala Lana. Dajme si ich kratšie. Aspoň nejaké takéto. Dobre, to môžeme ešte nechať aj tak rúžové, lebo ja už viem, že to budem mladiť do rúžová a do fialová a proste neviem, ale mne sa v tej hre reálne páčia takéto farby, rúžová, fialová. Akože mne sa fialová aj rúžová páči tak osobne. Prosím, nehejtujte ma v komentároch, ale proste tie farby sa mi páčia. Dobre. Ja by som si zobral toto, ale že toto, reálne. To je ten opas. Áno, dobre, tak to môžeme nechať aj takto. Dobre. Tak to máme, Summer Camp. To sme dobre poriešili a toto si dáme rúžové. Ale takéto. Uhni. Tak. A to srdiečko si dáme fialové. Čo? Toto. Dobre. Super, tak to bolo až tak. Nie, nechcem VIP. OK, ja tu mám aj nejaké kódy, na ktoré by sme sa mohli ísť pozrieť. Nejaké oblečenie za kódy a od spolužiačky. Od mojej spolužiačky. Ale nie, nič sa mi tu tak k tomu nehodí. No, skáč. Dobre. Ale mohli by sme si zobrať tento klobúk, ktorý by sme dali do fialova. Alebo do rúžova. Do fialova. Alebo, dobre, nechajme ho takto.
Dobre, a ideme si po boty. Boty, to si zoberme takto tenisky, proste najpraktickejšie, v čom môžeš ísť na kemp, sú tenisky. Máme málo času a ja sa tu hrám s nejakými teniskami. To je super. OK, ja myslím, že to môžeme takto nechať, takto je to dobré. A niečo sme ešte chceli. Aha, okuliarky. Tak, toto ne. Toto sa mi vôbec nepáči. Toto. Dobre. No tak ale my sme jaký oni. Fashion. Ja myslím, že už mám hotovo, tak sa tu môžem znova takto postaviť. A počkaj. Summer camp, OK, ale dobre, dajme si to teraz tak, že to nebudeme hodnotiť, lebo chceme vyhrať aspoň raz my. Takže teraz každému dám po jedno a môžeme si... to sme my. Dobre, tak toto si dáme my. OK. Jump Club a Slack. OK. Dobre. Tak a teraz tu už len dám nejakú hudbu do pozadia. No, iba hudbu, že už nebudem ja tu kecať. OK, kto to vyhral? Ale sme na 3. mieste. Tak, ja myslím, že takto to už môžeme ukončiť. Ja vám prajem šťastný nový rok. Neviem, kedy to videjko vyjde, podľa toho, ako to ja zostriham, kedy, neviem, ale budem sa snažiť ešte dneska. A buďte zdraví, nechorí tak ako ja, dávajte na seba pozor, prežite Silvester v láske a šťastí a my sa vidíme už asi pravdepodobne v roku 2025. A ináč, ak sa ti toto videjko páčilo, tak mi nezabudni hodiť like a odber a taktiež sa pozri aj na náš Vinted, kde predávame naše hračky a ak chceš podporiť aj nás, aj predčasne narodené deti, tak neváhaj a kúp si. A ja ďakujem, že ste sa pozerali a ahoj!